No ahojte, ja vás vítam pri novom videu. Dneska si rozbalíme túto vec. Artis 9 wireless sluchatka Xbox. Potom tu máme aj toto. Sa pozrieme dozadu, máme tu takéto veci a poďme rozbaliť. No, takže začnem s týmto. Mám na druhej ruky. Takto vyzerá krabica vnútri. For Glory. Takáto nádherná zelená. Čisto zelená, nič iné tu nie. Potom tu hore máme čo obsahujú. No, poďme si ich asi vyťahnuť. Tu máme káblik, mikro USBčkový, no tu sú samotné slúchatka. Vytiahneme ich, tu máme slúchatka, vysunovací mikrofón, ako plne funkčné. Ja idem ich vyskúšať. Poviem vám, že ako sa mi páčia. No, tak uvidíme sa za chvíľku. No, takže sme tu späť. Vyskúšal som ich. Fungujú výborne, vrátil som ich nazad. Vlastne budem ich tam vrátiť. Vyberiem. Odložím si ho sem a toto ide ku mojim vitrinkám. Takže toto video je nadatené na GoPro 11. GoPro Hero 11. Toto si nechám vonku. Maximálne si ešte rozbalíme túto vec. Takto rozbalím káblik, hodím si a tak. Teraz to zasunieme a zasunieme tu dovnútra. Zasunutím sú takéto papieriky, ktoré návody a tak ďalej. Tu máme ešte originál. Ja ich mám kúpené z druhej ruky. Dobre, tak tu ich máme. Z druhej ruky ich mám kúpené, ale chápete? Unboxujem ich z druhej ruky kupované, ale táto kamera je úplne nová. Môžem vám tu hodiť aj fotky tej kamery, keď bola ešte zabalená. Tak, to zoberieme, hodíme sem a uvidíme sa za chvíľku. Takto. Zoberiem. S jednou rukou to je strašne ťažké. Dobre, máme ich zasunuté. Tak si zasunieme ešte sem. Tak, zabalíme. Takto. Teraz si zabalíme ešte takto. Viem, že ste nič nevideli. Tak, máme zabalené. Teraz postavím sa na stolík. Mám tu dosť veľký bordel. Zoberiem slúchatka a vyložím si ich hore. Myška takto, tu vedľa svieti, to sem. Tak, teraz keď zlezem dole, tak, máme tu setupík, odložku mám na stoličke. Tak,
což je zároveň telka, což je smart monitor od Samsungu. O tu mám RT, teda SteelSeries Apex 7 TKV-ku, 100% rad switcher, potom tu mám SteelSeries Aerox 3 Black bezratovú a to je asi celý môj setup a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau! Thank you.